Dobre. To je náš talentovaný šofér. Nazdar. Zdravím. Ja sa starám o dopravu. Správne. Veľmi dôležitá záležitosť. A vy sa staráte o humbuk. Dobre. Drž sa, Lenka. Keď už nie si pod zákonom, vulgárne sa vyjadrovať a navyše prosím to, radšej zostaneme pri tej našej téme, že my malí to hádam ako prežijeme, tak poďme na to pivo na ulicách do kosmonaut. Ale radšej zostaneme pri tej našej téme, že my malí to hádam ako prežijeme, tak poďme na to pivo na ulicách do kosmonaut. Všetko som povedal, stať sa ženou, byť dospelá, od malička si to chcela, to si chcela, možno, že sa nenazdáš a bude s teba koza stará. Poviem to radšej dodať, keď som nebiem hurá, radšej zostaneme pri tej našej téme, že my malí to hádam ako prežijeme, tak poďme na to pivo na ulicách do kosmonaut. Ale radšej zostaneme pri tej našej téme. Ferry, stojíme! Luži, držíme palce, držíme sa v cieli! Strašne, že som sa tu zase dala nahovoriť. Prečo strašne? Vážne, tento tretí úsek, to je zle. Bol najhorší zo všetkých? Aha. Koľko to malo kilometrov? Toto malo len 7, len už svalstvo nefungovalo. A tým, že človek nejedol skoro, iba same pchal do seba energetické. A čo hovoríš na podporný tím? Perfektný. Perfektný. Užila si to? Aj si vnímala, čo ti hrali? Jasné, jasné. Prvý kilometr, druhý úplne super.
Potom som mala krízu, potom ďalší kamaráti čakali v poli s deťmi, tak to ma naštartovalo, zase ináč by som nebola prišla ani do rána. No dobre, takže stretneme sa tu o rok znova? Neviem, jasné.